Dobrý večer, dobré ráno, dobrú noc. Ja som späť a je to asi 15 minút po tom, čo som donatáčal prvé video. A chcel by som si založiť nový svet, kde budem iba ja, akože mať tento svet. A budem akože hrávať, iba natáčať ho a nebudem ho hrať bez toho, aby som natáčal. Takže bude sa volať Broken Script. Lebo môže. Čo je so mnou dneska? Môže byť... neviem, toto nechám asi tak. Zatiaľ toto si musí byť. Ja to robím takto, toto treba, lebo budem veľa umierať. Toto si musím nehať zaplaté. A nechce sa mi väčšinou čakať, tak akože tak dám na 10 alebo 7. To je všetko. No, hej. Je to docela... Nebude dneska iba tak možno Stone až Iron veci nechcem moc veľa. Mám tu dosť veľa módov, takže to bude výborný spawn. Výborný. Meno si nevšímaj, to je... Som černý v realite, takže môžem. Niečo, je to chyba Minecraftu, že tak mi pomenovala. Čo je to riti? Daj mi. Dobre, akácia drevo, akože... Či ak sa to je tá akácia? Je tá akácia. Ešte aj toto skúsim posledné. Mal by som mať 3 harvester, takže keď si spravím sekeru, takže budem čopovať tie stromy jak crazy. Ok, môže byť. Rovno si spravím jednu sekeru, aby som mal veľa dreva. Krompáč. Neviem, že to tvárim, ako by to bolo. A ináč na toto som. Nejde mne. To je jedno. Už. Akácie ešte. Môžem povedať ako fuel. Možno. Si dám na seba. To nezvedali, čo bude prvý event. Už sú trošku lacnejšie. Armál je to, čo je táto debilina. Dobre, chcem drevo. A poviem tu a vidím rovno aj caveku. Aj. Je všetko. A to je upír. Hahaha, umiera v slnku. Takže... Neviem, budem upír, alebo budem hunter, lebo... Tam som si chcel dať hunter na tom svete, o ktorom... Pozeral prvé video, viem. Tak ale ja neviem, jak ten mod funguje, takže budem musieť zistiť. Nie, že ja tak neznašam akácie live. Ja reálne neviem prečo. Ináč potom by som mohol ukázať Broken Script config, kebyže niekto bude chcieť, alebo niečo proste zbytne. Neviem, je to zbytočne. Ja popravím, že hej, toto sa mi nepáči. Nie, že sa mi nepáči, ale že veľa zabera miesta, tak spraviť takto. Dobre, skúsim ísť pre kamene. To je tento upír zasátý. Nie. Už, až ak ma zabijú. Co poviem? Dobre, tak nezabijem ho. Tak ma zabije on. Výborná. Ja chcem iba kameň, no. Dúfam, že nie. Dobre, už neviem. Jasne, že je. Niečo najviac kameň opäť než sa všimnem. Mám aj ore exkavátor, takže to uhlie by malo ísť docela rýchlo. Nie. Prečo sa... Nebudem ste s tebou bridovať. Ja to nemôžem si ani len Stone spraviť, lebo on dáva... No, konečne. Však ja zdechnem. Druhýkrát. Teraz som sa spawnul.
Teraz som začal hrať, nehaj ma aspoň to spraviť, prosím ťa. Jasne, ešte čo si mi dovolí povedať. Ďalší, ja dva. Dobre. Nemám Infinity Hunt, takže to bude zlé. Keby niekto nepozná Broken Script, no tak toto vám nejaké eventy budú určite, možno v prvom videu nie, ale v druhom už by som plánoval, aby nejaké eventy boli. To mi je jedno reálne. Ani neviem, prečo som to otvoril. Dobre, posteľ by som mal. Top. Výborná. OK, tak necháme takto. Posteľ, užitočné. Kamene. Prečo som ja to serem, reálne. Nie som vyspatý vôbec. Nemám, ja tam bolo to uhlie, ale však tam bol ten upier zasratý. Zabil som ho náhodou. Čo teraz? Po to uhlie? Aj. Dobre, takže veľmi zaujímavý začiatok. Ešte zdechnem, výborne. Ten nemá luk. Pozeral som na roh svojho view distance. To si rovno vypečem. Neviem, rybu. Keby niečo môžeš asi potom aj odstrániť ten Fulbright, kebyže to je moc. Takže atmosféru bude ničiť. Ale to akože neviem, môžete napísať do komentáru. Takže tak. Ten skeleton nespatrí. Spatrí? Je spatrí ako reálne slovo? Myslím, akože nezbadá, ale to je jedno reálne. Daj mi toto. Dám tam vypekať. Nemám ešte želiesko. No poď. Tak pekná. Ešte jedno. Dobre. Alebo taký Ore Creeper by sa hodil, to by bolo. To by bol epic. Koper, neviem, či budem potrebovať vlastne koper. Koper. Tak to skeleton. Dá sa mi. Skeleton, I hardly know him. Neviem, to ale nemám tak. Mi železo. Tak nedaj. Tak nevadí. To by malo byť niečo. Nejaký XP, jasné, XPčka tam bolo. To už je akože noc. A ináč nejaké eventy, čo mi budú vymazávať akože svet, alebo proste dom, také by som vymazal, lebo akože to čo je? To je moja prvá noc. A to už je Broken Messy. On to má mať fázy. A prečo začína na tej druhej fázi? Lepšia otázka. Mám oboja sa spavnúť. By som mal aj môcť prespať. Hej, to sa dá prespať. Opa, to tam čo bolo? Čo tam bolo napísané? Ajaj. No, open GL error. Aha, to je náš kamarát. Toto je. Tak vieš čo, je to môj kamarát, ale nepoznám. A
ty máš backpack? Čo máš? To je jak? Debiliny úplne. Neviem, pohádžem tam bordel, potom to zarádim niekedy. Dobre, tak to i bolo, teraz železo. Tu je vesnica pravdepodobne, ale tam sa mi moc nechce. Alebo to je XP horečko. Nie vo vesnici, potom pozriem hen tam dole. A akože získam si aspoň železný krompač a túto asi epizódu ukončím. Nič moc na prvú... Huntery. Nič moc na prvú epizódu, lebo je to doslova prvá epizóda. Tak nechcem, aby to bolo moc dlhé táto séria, neviem. Ukončím sériu tak, že vyhrám Minecraft, alebo ako? Lebo ja som si není istý, ako ukončím sériu. Buď zabijem nejaké entity, alebo ako. Vieš odo mňa, môže byť. To je False Villager, si mi nepáči. Čo je toto zas? A mal som očuť Integrity Curious, len nemám jedno sluchadlo, takže som neočul. To bol jeden z eventov. Čo tu? Fú, každý stojí takto. Takže sa pozerajú, jak im kradnem vesnicu, alebo ako? A golema máte kde? Tam je golem. Neviem, 3 hliny. On 2, 3. Prosím. Aha, why can't you just leave this broken script, tu keby niečo. Poď. To je pekne také taká fladarina. Ja to serem. Ty čo si? Čo je s tebou, mojko? Idem do domu. Takže ja neviem, čo je s ním, lebo... Dobre, železo. Železo. Aj ty to tak stojíš? Kde sa pozeráš? Kde sa, Smola. A tam zostaneš celý svoj život. Ja to ešte ten... Fú, že to je ďalší. Nie, tento má čest? Nie. Tak prečo si... Výborne. Nič hladný, to sú nejaké ale frequent eventy, čo ti je... čo ti dáva skôr. Neviem, či budem potrebať 5 či 3 tieto. Tie F5 zasraté. Dobre už, keď som tu. Pozriem železo, či nemajú. Čo je to červené? Nemá nič, je to červené riti. Toto som nekázal, kebyže je taký ironový creeper, to by bolo lepšie. Nejaký lepší creeper, to nie je niekde náhodou. Nechce sa mi to moc. Vyzerá, keby to každú chvíľu padlo. Upír, nie. Ticho, Doriť, musíš fakt. Keby niečo z Broken Script, to pozná Broken Script Actually, tak kebyže niečo z toho vidíte, a nie, tak dajte do komentáru, lebo je veľká šanca, že budem slepý, ja neviem, čo si daš normálny creeper? No thanks. Tak dojde vedieť, ja ho očujem. Nechcem mať nič s ním spoločné. Prečo držím kameň?
Možno som slepý tupec. Asi nepremýšľal som nejaké železo, ale čo už so mnou. Lapis bude fajný. Kurva. Pomaly 1 hodina ráno a takéto. Kurva. To bol broken script. Bol taký ešte sa niečo, čo ešte nie. Také niečo, čo sa volá že 0. Možno niekto pozná, možno niekto nepozná. Piče. Proste je to taký nepriateľ veľký. Dobre. Myslím, nikto nebehne. Jak pišťovek normálne. Čo som zas túto? To je jak zaželený. Teba. Takto. Teraz. Môj krompač. Už sa joinul. Ja povídam. Akože bude vidieť moje meno. A však to som ja. Ja som Černok v realite. Tak niekto bude hejtiť, má smolu. Ja som Černok v realite. Kto neverí, tak má smolu. Koľko atačam, netuším. Bude mať full železný armor z tohto. Smola nie si za mnou. Je pravda. No, odpísal. Také pekný. Takže toto železo nie je na čím buď, ale... Dobre. Ja som fakt idiot. Prečo som si myslel, že tam mám crafting table? Ale fakt, čo je so mnou dneska? Možno tým, že je 1 hodina, ale... To určite nebude tým. Tak, treba. Jediné jedno. Zase invalid operácia. Nejaké časté, nejaké rýchle eventy sa dejú. Jasné, že si to vítaj. Nechýbal mi reálne. Nemám rád. Ale áno, dobrý. Či keď ma nezabí, akože. Áno, tak je to, tak není moc chill, ale... Creepery tu nie sú. Už som ich vylútil. Do pánečky. Ukončíme to pekným full ironom. Teraz niekto išiel na dach práve, takže budem musieť byť trošku potichšie, nechcem byť načapaný. Ale týmto ukončím epizódu. Dobrú noc, chalani. Babi, ženy, niekto všetko pozerá. Dobrú noc, majte sa. Čau. Jak sa ukončí?